Ahojte, volám sa Mariana, som z Čakrova a som vydatá v Čičave. Mám 4 deti. Bola som vedená k tomu, že mala som iný pohľad na kňazov, nemala som ich v láske, lebo aj moji rodičia tak boli vychovaní. Ale moji svokrovci sa obratili. Oni spoznali to dobro živého Boha. Ja som na začiatku chodila na bohoslužby, a tam postupne sa niečo vo mne pohlo. Nevedela som, čo sa so mnou deje, lebo stále som zmyslela, že kňazi sú tí zlí. Keď sa ku mne nejaký kňaz priblížil a hovoril so mnou, tak ja som robila, že všetko je dobre, OK, pritom som vnútri niečo cítila iné. Pohoršovala som sa na nich. Nemala som ich v láske, stále som ich videla inými očami. Hrala som divadlo pre nimi, aby som dobre vyzerala. Aby moje ja ostalo také dobre na vonok. Alebo vnútri som bola niekto iný. Potom som videla, že aj cítila vnútri, že potrebujem pomoc. Vyhľadala som jedného brata zo spoločenstva a vtedy som šla aj na modlitbu. Po tej modlitbe sa vo mne niečo pohlo, ale predtým, jak som mala ísť na tú modlitbu, som mala prekážky. Deti mi ochoreli, manžel nebol doma. Nebolo to ľahké ísť pred Bohom. Nebolo to ľahké vôbec ani povedať bratovi, čo ma trápi a aká som vlastne. Ale keď som povedala všetko, tá modlitba mi pomohla. Prišla som domov a začala som svedomovať. Videla som svoje chyby. Videla som samu seba, aká som. Môj manžel zrazu sa na mňa pozrel a pýtal sa, čo sa deje, že som iná. Aj moje deti. Namiesto kriku k mojim deťom prišla láska. A vtedy sa začalo meniť aj naše manželstvo, aj postoj môjho manželstva a mojich detí. Vtedy vstúpil Boh do našej rodiny. Ale stále som nechápala, čo sa deje. Myslela som si, že modlitba bude iba taká, ako predtým. Ale bolo to inakšie. Boh vstúpil naozaj do mojej rodiny. A vtedy som si uvedomovala, že čo robím zle, že kde som urobila chybu. A tedy som povedala Pánovi, áno, Pane, tu som. Začala som sa modliť s rodinou. Moja rodina sa obratila, moje deti. A ďakujem Bohu, že ma obdaroval, že vstúpil do mojho života, že ma nenechal ani nezanechal, že on mal otvorenú náruč pre mňa, pre moju rodinu. A po tých modlitbách sa zmenil aj môj postoj ku kňazom. Ja som mala výčitky z toho, že som obviňovala a pritom som nevedela, čo je pravda, lebo som žila v klamstve. Ale teraz viem, že kňazi sú služobníci, ktorí nám slúžia ľuďom, aby sme sa obrátili k Bohu. Že netreba dať na reči, netreba počúvať iných, ale počúvať Boha a svoje srdce, lebo srdce neklame.